Zdravím všetkých sledovačov. Nachádzame sa v závodoch Slovenského národného povstania v Žiari nad Hronom. Je to obrovský komplex budov, väčšina z nich sú v používaní, my sme sa pozreli na tie opustené. Prieskum z tohoto miesta som rozdelil na viac častí. Toto, čo práve sledujete, je kancelárska budova s veliacím strediskom. Oxid hlinitý ako základná surovina na výrobu hliníka sa od roku 1957 vyrábal z nakupovaného bauxitu v prevádzke kysličníkáreň. Tento prieskum mi vybavil kamarát urbexer DJ Anelis, za čo mu aj touto cestou ďakujem. Smerujeme na prvé poschodie. Zábradlie je odrezané autogénom. Náš sprievodca, ktorý nás sem zobral, spomínal, že sa tu kov z opustených budov legálne aj predával. V niektorej časti som nakrútil dokonca aj cenník. Musím povedať, že takéto množstvo rozhádzaných dokumentov som nevidel doteraz v žiadnej opustenej budove. V niektorých kanceláriách sa nachádza ešte aj nábytok, všetko cennejšie je už dávno preč. Rok 1999 bol osudný a vtedy nastal aj definitívny koniec tejto fabriky. V čase najväčšej slávy tu pracovalo vyše 12 000 zamestnancov. V minulom režime to zamestnanci mali ľahšie. Fajčenie na niektorých pracoviskách bolo dovolené a sem tam sa tu objavil aj alkohol. V roku 1953 tu bola vyrobená prvá tona hliníka. V 98. roku bola ukončená výroba a v roku 2002 došlo k privatizácii tohoto podniku. Prečo sa závod nevybudoval v Maďarsku, kde sa nachádzal bauxit a vyrábal oxid hlinitý, ale v Československu, nie je dodnes presne známe. Zrejme tu zohrali dôležitú úlohu strategické činitele a vysoká spotreba hliníku v Československu. Továreň pôvodne mala slúžiť predovšetkým na zbrojnú výrobu. Hliník ako strategický výrobok podliehal v tom čase embargu zo strany západných štátov. Po dlhej chodbe sme sa dostali do druhej strany budovy, kde bol velín a knižnica. Tu je schodisko bez zábradlia. Je čudné, že si nevzali kov, ale drevo. Neskôr sa pozrieme aj dole. Nachádzal sa tu kryt pre zamestnancov kancelárií. Asi najnavštevovanejšie miesto v celej budove je veliace stredisko, ale ešte predtým vám ukážem knižnicu v tejto budove. Takéto množstvo kníh na jednom mieste som naozaj ešte nevidel. Knihy sú vyhádzané z regálov, toto je práca vandalov. Odborná literatúra v drevenej skrini je doteraz na svojom mieste. Riadiace stredisko nie je celkom zničené. Z tejto miestnosti riadili prácu jednotlivých blokov kysličníkárne, ktorá sa nachádza oproti tejto budove. Merače nie sú poškodené, niekde chýbajú. Na podobných miestach vandali zničia toto ako prvé. Tento prístroj pôvodne na čo slúžil, neviem. Je umiestnený hneď vedľa pracovného stola.
V rohu miestnosti sa nachádza stará Tesla ústredňa s gramofónom, rádiom a mikrofónom. Podobné zariadenia sa stále nachádzajú na mnoho obecných úradoch. Táto administratívna budova má 3 alebo 4 poschodia. Smerujeme na to najvyššie. Na stenách sa objavuje pleseň. Do budovy poriadne zateká. V najväčšej miestnosti to hýri farbami. Parapety okien sú premáčané vodou, gumolit je mokrý. V tejto miestnosti zostal jeden dlhý pracovný stôl. Na stene sa nachádza asi propaganda podniku. Tipujem, že tu bola zasadacia miestnosť. Aj tu sa nachádza už spomínaná Tesla ústredňa. Celkom zaujímavý kus histórie. Určite by si zaslúžila lepšie miesto. Po páde komunizmu boli závody sprivatizované. V roku 1998 sa úplne ukončila zastaraná neekologická výroba hliníka s Söderbergovou technológiou a znížili sa emisie. Taktiež sa zlikvidovalo bývalé odkalisko červeného kalu, ktoré bolo veľkou záťažou a hrozbou pre životné prostredie v prípade havárie. Celá halda sa pokryla špeciálnou neprepustnou textíliou a následne sa zatrávňuje. Dnes závod za rok vyrobí približne 160 000 tón hliníka a hliníkových produktov elektrolytickou metódou. V jednej z miestností sa nachádzajú nejaké pásky. Ukladanie údajov na magnetickú pásku je systém na ukladanie digitálnych informácií pomocou digitálneho záznamu. Hoci magnetická páska bola spočiatku primárne na ukladanie údajov, novšie použitia zahŕňali zálohovanie systému, archív údajov a výmenu údajov. V súteréne sa nachádzal jeden z krytov pre administratívnych pracovníkov. Dnes moderné firmy už nepotrebujú podobné priestory. Je zvláštne, že v bývalom režime dbali zamestnávateľia na svojich pracovníkov. Kryt je pod vodou. Môže tu byť cca 30-40 cm vody. Škoda, že sme si nedoniesli gumáky. V týchto priestoroch ešte žiadny urbexer nebol. Na hliníkovej tálske čajník leží pred jednou kanceláriou, ozdobený červeným práškom pre dokonalú fotku. Tesla hlásič požiaru je nerozbitý. Nevedel som, že aj Tesla vyrábala takýto produkt. Tu je podobný obraz ako na predošlom mieste. Vedľa steny na ukladané dokumenty, sem tam vidím nejaké čarbanice sprejérov, v miestnostiach je neporiadok. Nemá cenu všetky miestnosti ukazovať, ja sa pozriem do tej najväčšej. Predpokladám, že tu mal kanceláriu nejaký vysoko postavený pracovník. Na kancelárskom stole je starý retro telefón, medzi všade sa povalujúcimi dokumentami. Na drevenom obklade sa nachádzajú fotky lokomotív. Na skrini starý kanister s označením benzín. Vysnuté kvety na okennej parapete, staré noviny z roku 2001, pohľadnice. Pred ďalšou miestnosťou je nápis v angličtine, že je tu zákaz vstupu s cigaretou. Radiátory chýbajú v celej budove. Rozbité počítadlo leží medzi nepotrebnými dokumentami. Smerujeme do súterénu na druhej strane budovy. Tu sa tiež nachádza jeden kryt, ktorý nie je vytopený. Tento kryt vám však ukážem o týždeň. Keď sa vám video páčilo,
podpor ma svojím odberom a pozrite si video aj môjho kamaráta. V popisku videa nájdete link. Ahojte.